Čau Martin. Ahoj. Vítam ťa v môjom videu. Ďakujem, že si ma privítala. Klasik. Takúto tému som si pre teba pripravila. Že predstav si to, že do konca života ti niekto dá možnosť cvičiť iba 10 cvíkov. A ty nám povedz, ktoré by to boli. Ja si nás zapalím. Začneme nohami, nech máme najhoršie hneď. Podľa mňa začneš lítkami. No aj to by som skipol hneď prvé, to sa neopláci. Prvé je rumunské mŕtve ťahy. To máš chrbát, zadek, to zadná súhlasím. Stehna. To by som aj ja dala. A druhé... No nepovedz hakeny alebo one. Pendulum. Výpady v chôdzi s jednorúčkami. Dobre, to bereme. Lebo... Každú nohu na samostatne, skôr, no. Kvadricepsy, aj zadek furt, vyvážiš disbalancie. Neviem, či si mám minút tretí ešte na nohy, alebo ne. No daj ešte jeden. Tak potom už asi by mi ostávali len tí lítka. Počkej, však ale začal si cvičiť adukcie. Jaké máš stehna? Ale tak to aj pri tých výpadoch pôjde. Keď pôjdeš tak, že hlbšie. A drepy. Ne? Ty si musíš... To vybalansovať tú fyzičku, to drepy a výpady, to už je nadblbečné. Výpony na lítka. Ježiš, to fakt si povedal. No, však to by som mal akože taký prestávkový cvik, čiže 3 mám minúte. Čiže rumunské, výpady v chôdzi a výpony na lítka. Fakt, výpony. To fakt si povedal. Však ale si videla ten progres za poslednú dobu. No dobre, ideme ďalej, chrbát. Chrbát. Čo tam by si nechal? Ja viem, prvé poličnú čte... Ja si chcem typnúť. Prvé budú zhyby. Ne. Nejakú verziu príťahov s opierkou hrudníka. Čiže jednoručky, alebo to T-čko, čo máme u nás, alebo hocičo. A druhé... No ja to nemôžem, ty s opierkami na cecky tlača spra. Aj mňa. Však dobré, ale tak víš, to máme čo iné naložené. To sú tvoje strachy. Asi zhyby. Však som to vedel. Ale zhyby... podmatom alebo neutrálnym úchopom. Lebo pri tých podmatových rovno už trošku vácej biceps, víš, to už je taký... Preto ja ho toľko necvičem, skrytý, lebo ja už mám. Skrytý taký, benefit toho cviku. A to je všetko na chrbát, či ešte ideš ďalej? To by mi stačilo, si myslím. Lebo tam máš, víš, vertikálne, horizontálne príťahy, čiže to je chrbát vybavený. No, ramena. Upažky. No, nejakú verziu upažovaní. No, nejaké tlaky. Na multiprese. To by som dal asi, no. Čiže upažovanie, asi akože keby som si mohol fakt, že vybrať, tak si dám s kladkou na jednej ruke, lebo no, to vím, normálne, tak, väčšiu váhu dať, zaberá to v celom rozsahu, čiže to je také, že to by som si dal. Tlaky by som dal asi na multiprese v sede, lebo stabilné, vieš tam veľa naložiť. To sú, dočkaj, to sú 2, 2 a 3. To je koľko? 2, 2 a 3. To je 7. Ešte 3. Tak dávaj pozor. Dočkaj, teraz ideme biceps, triceps. A toto? Je cecky, ozaj. A čo ty máš dobre, už neviem. No dobre, dajme cecky, no. Cecky? No. Cecky? Tým, že tie považujem za akože tlaky, dobrú partiu moju, tak sa im povenujem iba tak zľahka, tak jedným cvikom. Pohľadíš na povrchu. A to budú... tlaky s jednoručkami na šikmej lavičke. To som povedala. Šikmej lavičke. Ja tam mám celého prečíteného. Čiže, lebo to už cvičím 10 rokov v kuse. Lebo zameraš viacej ten vršok a to je taký ten, že to tam robí tú poličku. Víš? To Arnold mal túto takto kolu postavenú. Áno. On tu tam stál. Alebo to bolo ve Photoshope spravené. To je 8. Ešte máme 2. Biceps, triceps. Teraz s tým vydrbem. Triceps by som dal bradla. Lebo to je trošku zase aj cecky, ale zároveň aj tricepsy. A ešte jeden cvik mi ostáva. A brúško. To si zabudol. Nezabudol, to ideme na to, len sa rozhodujem, či ten jeden cvik venujem bicepsu. Alebo brúšku. Alebo brúchu. Ja bych dala brúchu asi. A ja, no, lebo ja bicák už máš pri tých činapoch. No. Pri tých príťahoch, čiže to už také nadblbečné veci a nebaví ma to. No. Čiže brucho, zdvíhanie noh na hrazde. Bolo ich 10? Aj s tými výponmi na lítka? Áno. Rumunské, výpady, výpony, príťahy z opierkou hrudníka, činapy, upažovanie, tlaky v sede na multiprese, tlaky s jednorúčkami na šikmej lavici, kliky na bradlách, zdvíhanie noh na hrazde. Normálne si niekomu teraz poskladal 2 full body tréningy.
To k tomu, vieš. No. Čiže toto by bolo mojich 10 cvikov, ktoré by som si vybral, kebyže ich mám už cvičiť do konca života s nejakou takou jednoduchou logikou prečo. A v pokračovaní sa dozviete Taničkine cvíky, ktoré by si ona vybrala. Pokračovanie k tomuto videu je, že teraz Tanička sa podelí o 10 cvíkov, ktoré by musela vykonávať do konca života, keby nemá inú možnosť. Takže začneme teraz, zamiešame poradie. To si nás mietol, ja, som Výšek. Si plánoval, že čo poviem na nohy. Ramena. Ramena, úpašky v stoji. S jednoručkami, tlaky s veľkou činkou nad hlavou. Akože normálny shoulder press, barbell, old schoolový. Keď ja mám rada celkovo také, že činky a račené stroje. Činky máš rada. No tak to máš dva, to je všetko? No. A rozpažovanie predklon. Títo tri. Čiže tri si také... si vyšupovala akože na ramena. No čo? No dobre. Ja to nebudem mať trápne lítka. Druhá partia, a tak ty zase ušetriš na ceckoch, no daj cecky. Cecky? To by som dala bench. Ale? No. Zrazu. No, však to striedam bench a s jednou ručkami tlaky. No ja som si myslel, že klíky by si dal. No nie, bench by som dal. Dobre, nohy. A tam no. Zapadá aj zadek. Nohy a zadek. Trasty z veľkú činku, to by bol number one. Rumúnske z veľkú činku. Number two. Na zadné. A ešte by som dala nejakú verziu výpadov. Ja by som dala asi také tie reverzné výpady. S voľnou váhou na multipresu? No určite, alebo som na polievka, či s veľkou činkou. Však sa pýtam, s voľnou váhou? Čiže akože ja som myslela, že sama za sebou. To je s vlastnou váhou. Cigáme, ja mám výnos. Vidím, že už máš dopité. Výpady, čo opakuješ výpady po mne? Však, ale... Daj si bulharské svoje. Obľúbené, nechutné. Jaké obľúbené? Však v príspevku som povedala, že ich nemám rada, že mám radšej výpady. Koľko ich máš? Krvát. Zhyby. Pod hmatom. Lebo iné nevím. Zase okopírovala moje cvíky. A príťahy v predklone s veľkou činkou. No, to je 9 cvíkov. No a ruky. Čo ja viem, to mám. Dočkaj. Extenzie s jednoručkou za hlavou stoj. Nie, stiahovanie kladky by som dala na triceps. Áno. S dvomi rukami. S dvomi rukami. S tromi, ne? Čiže môžem z jednu tým toľko. Dobre. No a keďže si už si vyčerpala svoju databázu cvikov, Dorici, brucho ani nemám. Brucho nemáš, takže budeš čo? Sexy. Budeš na veky tučná, lebo keď necvičíš brucho, tak... A ty budeš mať veľké lítka. Môžem si to aj nemôžeš rozmyslať? Si to už, ne. To už si podpísala, one. Čo som podpísala? Zmluvu. S diablom? Rekapitulácia. Ty si svoje lítka. Rekapitulácia. No, však na nohy budem mať hip thrust, rumúnske a reverzné výpady. To mám aj na predné, aj na riť. Chrbát, príťahy predklonen s veľkou činkou a... Činapy. Áno, výby. Tlaky nad hlavu s veľkou činkou, upažovanie s jednoručkami a rozpažovanie predklone, sťahovanie na kladke a posledný... Bench. Si spokojná so svojím výberom? No ešte to brúško mi tam trošku, ale to budem robiť doma. To je tak, jak všetci, to si dám doma. Kardio a brúcho si dáme doma všetci. No, takže toto by bolo Taničkin výber 10 cvíkov, ktoré by do konca života robila a bola by z toho najšťastnejšia na svete. Ďakujeme za sledovanie a vidíme sa čoskoro v ďalšom videu.